Vedeli ste, že náš najrozprávkovejší zámok bol drsnou a nedobytnou pevnosťou? Bojnický zámok vyzeral predtým, než dostal romantickú historickú plastiku, úplne inak. Väčšina ľudí netuší, že pred rozsiahlou romantizujúcou prestavbou grófa Pálfiho na konci 19. storočia to bola masívna renesančná pevnosť s prvkami gotiky. Nezdobili ho žiadne vysoké veže, ale tvorila ho mohutná architektonická hmota v jednej línii. Pôsobil oveľa chladnejšie a strategickejšie, pretože v drsnej minulosti musel odolávať nebezpečným útokom husitov či plieniacim Turkom aj obliehaniu kurudských vojsk. Kým dnes, vďaka prestavbe, pripomína skôr elegantné zámky z údolia francúzskej rieky Loáry, staré maľby z 19. storočia odhaľujú, že pôvodný hrad mal v sebe oveľa viac surového charakteru a nefalšovanej histórie.